Vítajte pri goloch v bodoch sekundách, tie začíname reprezentačným futbalom, pretože náš národný tím už o dva dni odcestuje na kvalifikačný zápas majstrovstiev sveta na Maltu. Na dopoludnejšom tréningu v Senci neboli dvaja hráči. Marek Hamšík dostal voľno a Jan Ďurica má stále problémy s kolenom. Nechýbal dvojgólový Robert Mack. Marek Mintál a Mike Spirit budú ambasádori 21-tky na júnovom európskom šampionáte v Poľsku. Legendárny Phantom, kráľ strelcov Bundesligy zo sezóny 2004-2005, síce v Norimbergu trenersky spolupracuje pri troch mládežnických mužstvách, ponuku byť súčasťou nášho tímu však neodmietol. V základnej časti Tip Sport Ligy proti Košiciam ani jedna výhra v piatich sériách play-off. Martin naozaj vyštartoval za postupovým mečbalom veľmi rázne. V štvrtom štvrťfinálovom zápase viedol nad Košicami od 18. minúty. Žilinskí hokejisti dopravujú svojim fanúšikom v štvrťfinále proti Zvolenu poriadny adrenalín. Už druhýkrát otočili zápas, v ktorom prehrávali 0-2 a v sérii znovu vedú. Slabšie začiatky teda zatiaľ pre Vlkov nemajú fatálne následky. No a poučenie si Žilinčania nevzali ani dnes. Aj vo štvrtom zápase série inkasovali ako prvý a už v štvrtej minúte prehrávali znovu 0-2. Slovenský brankár Jaroslav Halák sa z Farmy v Bridgeporte vracia do NHL. Informovala o tom internetová stránka New York Islanders, ktorá zároveň dodala, že Halák by mohol odchytať jeden z víkendových zápasov. V troch dueloch, ktoré sa v zámorí hrali, bol v akcii iba Andrej Sekera. Ten nebodoval, navyše jeho Edmonton prehral s Anaheimom 3-4. Situácia v Slovenskej lyžiarskej asociácii je stále zamotaná. Dnešok priniesol ďalšiu novú správu. Z funkcie prezidenta odstúpil František Repka, ktorý uviedol aj hlavné príčiny svojho rozhodnutia. Hamilton Island v Austrálii hostil nevšedné triatlonové podujatie. 24 elitných pretekárov absolvovalo trojdňový náročný program. Slovák Richard Varga nechal za sebou mnohých favoritov a v celkovom poradí skončil na výbornom štvrtom mieste. Aj Matej Beň už strávil takmer 2 mesiace zo svojej prípravy v Austrálii. Strieborný olympijský single kanoista si však na 2 týždne odskočil aj na Nový Zéland. No a práve na kanály v Aucklande skončil na majstrovstvách Oceánie druhý. Dominika Cibulková potvrdila v druhom kole turnaja v Miami post svetovej štvorky a prešla cez paraguajskú kvalifikantku bez straty setu. Slovenka zdolala Veroniku Sepedovú-Rojgovú za hodinu a pol 6-3, 6-2. V treťom kole sa Cibulková stretne s Belgičankou Kirsten Flipkensovou. V tejto chvíli na dvojke ešte stále ponúkame priamy prenos hokejového štvrťfinále. Zvolen Žilina, stav je vyrovnaný 3-3. Martin vedie v druhej štvrťfinálovej sérii nad Košicami 2-0. Konečný výsledok ponúkneme v nočných goloch v bodoch sekundách takisto na dvojke. Dovtedy želáme pekný večer.